Až do 599 videa si ukážeme jednu vec. Jak budem tu na parkete, no. Ja neviem, že teraz skočilo. Ja sa šlap tu, to vypadlo už raz, čo hovoril som v minulom videjku. A ešte si ukážeme tu. Dneska si otvoríme jednu vec. Ale dosť. A ešte, keď hovorím dosť, tak si otvoríme toľko krystal kľúčov. Ja si zoberiem krystal a zoberiem si toto tu a toto tu. Toto je ne, tak nechám. Tak. A dneska si to otvoríme. Ja zase vám strihnem to, keď otvoríme. Ale otvárame malý. Ale viete čo, ja ani nebudem strihať. Malý jeden. Raz, dva, tri. No, 100. 20. 1, 2, 3, raz, dva. Ešte mám začína opening. Asi ešte to kľúče. Aj keď z toho ešte bude mať viac. 300! Co si nevšimol? Tá noc sa vtala toľko veľa. Ja už sa vtačá. Čo napadne? Huge bol tu. Tu bol huge, tu bol. Všetko tvrdé mám, takže teraz ideme semka. Lebo ja som už normálne na spávde, hovorím. Moji kamoši to už nie sú. Oni ma šli farmy na nový svet. A tedy sa čo v tom svete Vojt. Bolo to teleportovalo od jachtu a ja to viem ísť späť, ale sa mi nechce. Tak. Budem otvárať a keď budem všetko otvorené, sa vám ozvem. Neotvorili sme si ešte 100, ale otvorili sme ich, tačo. Ale to by bolo dlho, takže dneska nebudem robiť. A trošku sa uchváliť, ako taká šlem. Takže teraz možno nebudem točiť žiadne videjka. Aspoň budem točiť, ale bez hlasu. Napríklad nejaký Minecraft. To si nevšimajte. No už je to vyriešené. Nie! Keď to bude huge, tak ja sa naserem. Prosím, nech to nie je huge. Ale ešte, že Ježišu Kriste. Tu nechám a keby mi vypadlo huge, tak natočím z toho short. Alebo chcete Minecraft hrať? Že som hral. Chcete Minecraft? Ja natočím kľudne Minecraft. 20, a kto chce do mojho kládu, nech proste si vyhľadá ho. A proste neviem. Proste nech mi napíše do komentáru
svoj nick v Robloxu, čo znamená to odlúčka. Otvoríme si toto tu svoje. Čo máte tu svoje? Musí to byť reálny. Toto tu je reálny a to je není. Takže to by bolo pre dnešné video všetko. Dajte like, dajte odbery a čus.